Kedy si naposledy niekomu odpustil a pritom si mu to nepovedal? Odpustil som životu. Nie ľuďom. Nie sebe. Nie tým, čo nechápali. Odpustil som tomu neviditeľnému, čo mi vzalo to najviditeľnejšie. Mojho syna. Nie preto, že som mal odpustenie v srdci, ale preto, že už nešlo žiť s tou bolestou navždy. Nepísal som Bohu. Nepýtal som sa prečo. Nečakal som spravodlivosť. Nechcel som vysvetlenie. Len som si sadol do ticha a dovolil, aby to celé preteklo mnou. Bez slov, bez rámu, len surové. A potom som stichol. Nie ako uzdravený, nie ako zmierený, ale ako človek, ktorý pochopil, že ak neodpustí, neprežije tých, ktorí mu ešte zostali. A ja som nechcel len prežiť. Chcel som sa naučiť znova smiať kvôli ním, dcerkám, synovi, kvôli všetkému, čo ma ešte volá späť k životu. Aj keď niekedy kráčam s polovicou srdca, toto nebolo odpustenie ako oslobodenie druhého. Bolo to moje vlastné rozhodnutie nezostať na veky tme. A niekde tam, v tom tichu, kde sa už nedá hovoriť, som si dovolil dýchať znova.